začal na kanál Game Over SK a budeme na ňom robiť ja aj kamarát recenzie na rôzne hry. Jedna z tých hier bude World of Tanks, kde budem predstavovať raz za čas aj on rôzne tanky a budeme robiť recenzie na konci videa a poviem, čo sa mi na tom tanku páči a čo nie. Takže je to iba môj názor, ale potom si to budete môcť napísať do komentárov, aký máte vy na to názor. Takže teraz vám idem predstaviť tanky, ktorými sa budeme zaoberať. Takže začneme pekne po poriadku. Číňania neatraktívne, lebo neviem, čo si mám z týchto dvoch línií vybrať a navyše je to vlastne to, čo ruské tanky. Toto, tá línia, čo tam bola, táto tu a tuto ide tu na, takto tu. To je vlastne ruská táto. Takže to ma veľmi netrápi. Z ruských tankov by som chcel dokončiť ešte si túto líniu IS. Potom USA tanky, hlavne tie stíhače, stíhače hore, ktoré končia T110E4. Potom Veľká Británia. Tiež ma to nezaujalo, lebo oni majú dosť divné diela. Podľa mňa také pľúvančeky hádžu. To sa mi na tom nepáči, lebo to také skresľujúce. Potom nemecké tanky. Táto línia, nič to nebudem robiť, to tu končí týmto tankom, to sa neoplatí. Artiny, možno sa na Artiny pustím, keď sa budem veľmi nudiť, ale mojou prioritnou líniou je tu hore Tiger až po E100 a potom až po E50M. Mohli ste si všimnúť, že mám pozor S a Tigera Maxa, ktorý pri amerických tankoch T14. Aj na tie tanky urobím recenziu, ale tu pri francúzskych tankoch vôbec nebudem nič robiť, lebo táto línia je síce pekná, sú rýchli a dávajú raz za čas dobrú damage, ale detaily vozidla tak si ich pootváram, toto zavrieme. Tu na toto dielo. Dosť rýchlo strelby. Toto sú salvové diela, ktoré vystrieľajú zásobník a potom sa dlhšie nabíjajú. To je pri tých nižších týroch, 3, 4 pri Nemcoch tam bolo tie diela, ale toto dielo sa mi nepáči, lebo za ten čas ma zničia a to je celkom zlé, lebo nemám čas sa ani spamätať. Tieto rýchle tanky sú celkom dobré, až na to, že keď vás strelia do pásov, tak to je, musíte mať veľmi s nástrojmi. A L-ko AMX sa mi nepáči kvôli tomu, že nemá útočnú väžu. Má väžu niečo na štýl stíhača tankov, nejakého takého, že on s tou väžou dokáže iba pohnúť. Ukážem na tomto tanku. On je jak stíhač tanku, že on to dielo dokáže otočiť tu na a tu na. A potom, keď už chce, tak sa musí otočiť a tomu vyhodí zabrakovanie. Tak to sa mi na tom nepáči a neviem, prvá recenzia bude asi na tento tank Tiger Max. To uvidíte v ďalšom dieli. Takže majte sa, dajte like, odber, po prípade píšte vaše názory do komentárov a majte sa pri ďalšom videu.